Sme tu v rámci exkurzie, keďže sa na škole učí 3D tlač a 3D modelovanie, tak chcel som žiakom ukázať niečo novšie, k čomu sa nedostaneme bežne na školách, ako je SLS tlač a nové skenery. Za mňa je to skvelá príležitosť, že môžeme mať takto na škole možnosť sa práve toto učiť, lebo na veľmi málo školách toto práve ponúkajú. Modulujeme vo programe Fusion 360, začnú kľúčenkami, potom si robia napríklad stojany na telefóny, na hodinky a postupne ak sa pribúdávajú funkcie vo Fusione, tak sa snažíme, aby sme donesli z domu rozbité veci, ktoré sa nedajú vyrobiť. Poďme ich namodelovať, poďme ich vytlačiť. Keď si žiak dokáže namodelovať niečo, čo je doma rozbité a vie spraviť to reverzné inžinierstvo, tak to je to asi to najlepšie, čo môže byť. My akurát dvaja máme aj doma 3D tlačiareň, tak čo sa tam naučíme a čo vymodelujeme, môžeme si aj doma vytlačiť a poskúšať. Áno, je to fajn, mňa to veľmi baví, akože táto téma aj 3D tlačiarne všetko. Veľakrát sa stáva, že keď doučíme ten školský rok, tak možno aj polovica si ich kúpi domov, hej. Ja si myslím, že to má veľký úspech u nich, hlavne keď si vedia doma vyrábať veci. Ono to začína pomaličky, že si niečo nájdu na internete, chce si to vytlačiť, ale každý ten žiak ho to prestane baviť, ale už chce niečo robiť svoje. Ja učím Fusion 360, kolegyňa učí v Blendery, takže jeden rok majú to parametrické modelovanie, druhý rok majú neparametrické modelovanie a skúšajú. Mne prišli zaujímavé všetky tie materiály, že každý má nejaké iné vlastnosti, dá sa použiť na niečo iné. Mne prišiel vlastne najviac zaujímavý ten industriálny materiál, že tu máte PIK a že vlastne máte možnosť ho aj tlačiť, lebo je veľmi ťažké podmienky na to, aby sa ho mohol vytlačiť. Ja si myslím, že áno. Modelovať vedia, robíme kalkulácie podľa výkresov. Nedá sa povedať, že dokážeme ten Fusion naučiť na 100%, lebo to sa nedá, hej. Tam je strašne veľa modulov, ale v rámci toho základného modelovania, kde ideme z nejakého výkresu, tak sú použiteľní isto.